12. mája patrilo centrum Vranova nad Topľou výlučne malým slniečkám, teda deťom všetkých vekových kategórií a ich rodičom, ktorí sa zapojili do podujatia s názvom Míľa pre mamu. Tuto celoslovenskú akciu, ktorá je venovaná Dňu matiek, organizuje Únia materských centier. Vo Vranove sa uskutočnila už po druhý krát, a to zásluhou materského centra Slniečko. Materských centier je 80 na Slovensku a zapojených je presná 40. Takže 40 materských centier išlo spolu naraz Míľu plus aj vo svete. Viete, tento rok sa nesie v takom duchu, spájame generácie, čiže nie len mamičky, ale aj staré mamičky, prastaré mamičky. A ide tu vlastne o to poukázať na matky, aby oni mohli byť v bezpečnom prostredí s deťmi. Rodičia so svojimi deťurencami absolvovali najprv povinnú trasu od budovy Slovenskej pošty až po fontánu na námestí a späť. Potom si hlavne deti mohli naplno užiť tvorivé dielne, maľovanie na tvár, rôzne športové súťaže, dokonca aj rytmickú zumbu s Adelkou a ďalšie pripravené aktivity a atrakcie. Je tu preťahovanie lanom, slalom s kočikmi, slalom na ramenách nie z detičky. Máme tvorivé dielne, kde môžu si maľovať cadrové odliadky, môžu aj ručné práce robiť s krepovým papierom. Potom sú tu aj strachové vrecia, za čo za všetko naradia. Ďakujem všetkým materským školám vo Vranove nad Topľou veľmi pekne. Aj tento rok nám požičiali trampolína a skákací hra, čo sme si my mohli dovoliť, tak som za to veľmi vďačná. Minuloročnú premiérovú Míľu pre mamu vo Vranove podporilo asi 200 ľudí. Tohto roku ich prišlo zhruba 500, čo len dokazuje, že Vranovčania majú o takéto aktivity veľký záujem. Každý, kto prišiel, bol nadmieru spokojný. Je to super, lebo čo sa týka práce s deťmi a akcie pre deti, všetko je to len pre radosť. Sú tu pripravené, vidím všelijaké atrakcie a všetko si vyskúšame. Všetci sa bavíme, aj my, dospelí a deti. Tak sme prišli pozrieť súťaž otcov, no boli sme pozrieť na hrade trošku, prechádzame sa. A do súťaže otcov sa plánujete zapojiť aj vy? No, museli sme sa zaregistrovať, takže pôjdeme. Myslím si, že je to akcia na úrovni. Deti, aby sa zabavili, aby vidno, že tu na je krásne, tak uvidíme, že čo tu majú pekné. Takže chválite materské centrum Slniečko, že sa zapojilo do tej... Samozrejme, to by nebolo bez materského centra, určite by tu na nič nebolo. Iné vo Vranove ani nie je, takže sme radi, že ho máme. Určite chválim. Je to krásne pre ženy, čo majú teraz malé deti, aj také menšie, majú kde vybehnúť. Je krásne vo Vranove, hovorím, tu sa mi to páči. Tu sme chceli na to poukázať, že mamičky sú veľmi dôležité, že potrebujú pozornosť aj štátu, aj vôbec celej rodiny. Takže keď budeme živí, zdraví, chceli by sme urobiť aj tretí ročník za každého počasia.